на Жени, пані послanci, vážené poslankyně, vážené hostia, dovolte mi, aby som vás privítal na rokovaní druhého zasadnutia Mestského zastupiteľstva obrany na Tokov, ktoré zasadá v súlade s paragrafom 13 odstave 4 zákona o obecnom zriadení znenie skorších predpisov. Pani poslanci, podľa prezentácie sa prezentovalo 23 poslancov. Pán Pádman ešte nie je poslancom a ospravedlnil sa pán inžinier Michal Modrák. Prítomných 24 poslancov. Hneď v úvode chcem predniesť návrh na pracovné predsedníctvo. V pracovnom predsedníctve okrem pani hlavnej kontrolórky pani prednostky mňa by boli poslanci. Pán poslanec Tkáč, pán poslanec Pripola, pán poslanec Fedor a pán poslanec Molek. Dám hlasovať, kto je za toto pracovné predsedníctvo.
by som navrhol zmenu rokovacieho poriadku programu nášho rokovania, a to v tom smere, že som chcel dať stiahnuť body číslo 7, 11 a 12. Stiahnutie bodov súvisí s tým, že náš klub sa snaží, aby sme presadili mestskú radu. Ďakujem. Ďakujem. Návrh programu naozaj neuvažoval so zriadením mestskej rady. Neuvažuje o zriadení mestskej rady. Myslím si, že o tejto otázke bude priestor možno rozprávať ešte priebeh rokovania. Sú názory na zriadenie tejto rady rôzne. Môj názor poznáte. Cez to všetko okolací poriadok hovorí, že hlasujeme o tomto pozmeňujúcom návrhu. Takže pretože je to návrh, aby
takže kto je za, aby bol vypustený bod číslo 7? Zdržal sa jeden. Konštatujem, že po